Máš vysoký cholesterol, aj keď ješ zdravo? Hneď ti vysvetlím prečo. Cholesterol totiž nie je len o tom, čo zješ. 70 až 80% si tvoje telo vyrába samo, hlavne v pečení. Takže aj keď ješ zdravo, hladina cholesterolu závisí aj od genetiky, inzulínovej citlivosti, hormonálnej regulácie a toho, ako aktívny je tvoj metabolizmus. HDL a LDL si predstav ako dve rozdielne postavy. LDL je ten lenivý. Keď je ho veľa, usádza sa v cievach a časom tam tvorí nánosy. HDL je naopak ten húževnatý. Prebytočný cholesterol zbiera a odnáša ho späť do pečene, kde sa môže spracovať. Možno ťa teraz prekvapím informáciou, že vedecké štúdie ukazujú, že pohyb, pri ktorom telo potrebuje veľa kyslíka, ako je rýchla chôdza, beh alebo bicyklovanie párkrát týždenne, dokáže znížiť LDL cholesterol o 5 až 10% a zároveň zvýšiť ten dobrý HDL. Vysoký cholesterol nie je vždy o jedle, je aj o metabolizme a ten reaguje na to, ako žiješ. Nie len na to, čo máš na tanieri. Máš nejakú otázku ohľadom cholesterolu? Napíš mi ju do komentára.